Dámy a páni, ja vás tu vítam u špeciálneho videjka, pretože dneska nastal ten veľký deň, kedy si namontujeme Maxton kit, no ne úplne celý kit, budeme lepiť lipko na spoiler a zadný difuzor. Dneska sa bude kuchtiť. No a ak pôjde všetko podľa plánu, môžeme aj ukázať vlastne všetky veci, ktoré sú porobené na tomto aute, že také zhrnutie spravíme. Ešte jednu vec budeme robiť, ale tu nebudem zatiaľ prezrádzať. Takže momentálne ideme za jedným známym na garáž, s ním to budeme potom montovať a vlastne ukážeme si celý aj ten proces, jak sa to montuje, pretože ja som to nikdy nerobil, on s tým má nejaké skúsenosti, ani na internete som vlastne nenašiel žiadny taký tutoriál podobný, že jak by sa to malo robiť. Uvidíme, jak to pôjde, tak ako to má, bez problémov a jo, ozveme sa vám, keď tam budeme. No, tak už sme na mieste a má zatvorené. No, tak už sme tu. Momentálne čakáme na pána majiteľa, pretože sa nejak trošku oneskoril. Tady máme nachystané auto. Keď tam môžeme vidieť taký krásny bavoráčik. Môžeme si ho predstaviť, keď tu čakáme, zabijeme aspoň nejaký čas. Tady máme nejaké vrakáče. To majú na rally. Co ten vidíme? Je to bavorák, parádny stolek, že tu má. Takýto difuzor bude mať na aute, ale nie až taký výrazný. Máme tu Forzer disky. Má to znížené. Vidíte, jak to má znížené? Strašne to má. To je jeden z takých tých bavorákov, ktorý tento sa s tým strašne pekne vyhral. To môžem ja osobne povedať, aj potvrdiť. Co na to povíš ty? Že je to bavorák. To má ver. Týto svetla tu má nové. Sa mi strašne ľúbi. Dodáva to taký šmrnc. Už neviem, co mám k tomu povedať. Že ak to má byť vyže, že ďaleko, že ten smer je takto. No počkaj, trošku to posunú platne. Už som videl taký jeden bavorák, celý oranžový a ono je, jak má to tam. To je nejaká edícia, nie? Nemáme, dnes sme domíňali. Boha, niekomu sa trasú výceky ruky, či tebe alebo mne. Ty sa traseš celý. Držím, daj mi to. Á, Pinokio. Daj to jemu a ja mu to budem ladiť. Dýlo som to hľadil. Táto linka ide sem na to. Takto to nakloniť. A i tú špičku, jak keby tam treba, chápeš? Nejsem to kilometr toto. No to spodku, no, jak máš proste ako končí, toto má, víš, vysoko. Práve že to, že nechcem to úplne nejak preháňať. Tam aj v tých krajoch to jeden, hlavne týchto dva rožky vydal. Kde máš ty, ono, šrubky? To sa ale to isté. To sú tie isté. To je to do finálku. Tady dali oboj stránku, kurvy, a tam do tej špičky na. Takto. Tak. Aha, na šrubku. To sa má na to. Cože nemusíme to na dole, to bude dobré. Ale jo, to opět to bude. Tak, to je. Tak. Ček, to je. Tak. Viete, to je na tom. Menšie podložky či matky nemali, tak to mi vypadlo. Tužím zachytil, nechytil? Tá drážka ťa navede, ale takto, aby to nebylo. Jak to je? No, trošku doľava. Dobre, stačí. Dobre? No, asi jo.
Ale oni sú všetky toto aj takto normálne to vrtali už roztáhnuté, keď si všimneš. Ale dosť som si všimol, že proste bylo vyvrtané. Áno. On je vajčák, on má zasieli moc a on potom táha a to musíš, lebo to je tenké. Aj keď sa to zdá hrubé, tam nejaké. The next day. Takže dámy a páni, už to máme teda namontované. Trvalo to tak dlho, že sme stihli zmeniť aj lokáciu. Takto sme to vlastne strihli. No a montáž aj spoilera, aj difuzora prebehla viac menej bez problémov. Jediné, čo sme mali vlastne problém, tak bolo vlastne to krídlo správne napasovať presne na milimetre, ale nevždy sa to dá. Zatiaľ to tam drží. Uvidíme, čo to vlastne bude robiť, keď sa že aj bude meniť, neviem, či už nejak teplota výrazne, alebo aj pri vyšších rýchlostiach. Takže tady sme to vlastne, tady je vidieť, že tady to je menší kus a tady na druhej strane je to bližšie k tomu originálnemu spoileru. No nedalo sa to presne napasovať, ale je to v strede a tie kraje sú trošku takéto. Dve tie pásky, ktoré ste mohli vidieť a cez stred sme dali čierny silikón, aby to vlastne pre istotu viacej držalo. Takže tady, keď si môžete všimnúť, tak sú tam priesvitné dve miesta, tak sme to pre istotu radšej vyplnili. To tam nebude vidieť. Nevadí. Čo sa týka difúzoru, najprv sme začali týmto krajným. Najprv sme si ho vlastne primerali, potom sme dali dole tú plutvu, prichytili sme túto lištu, no a potom následne sme tam nasadili túto plutvu. Tady z tejto strany je aj lepiaca páska a zo spodu je šrob, takže ono to drží viacej na tom šrobi, tá páska tam je len tak na oko, jak sa hovorí, že aby tam aj niečo bolo. No a tento zvyšok to už bolo vlastne tak isto, že sme začali najprv z tejto strany a postupovali sme až ku kraju. A to špatrika. Nedá si to blokovať celú jednu cestu. A rovno si otestujeme reakciu nejakého spoluobčana. Čo na to povie odborník špecialista? Dobrý. No, ešte. Takže dámy a páni, aby som chcel predstaviť tady tohto chlapca, to je Patrik. Dobrý. Dúfam, že ho uvidíte často v ďalších videách, lebo toto je majster športu, odboru, lepenia, lebo všetky nálepky, čo tu sú, tak vlastne lepil tady tento pán. Tak. A co budeme dneska, Pati, robiť? Budeme lepiť plamene na svetla, dokonalo si plamene na svetla. Áno, takže tady, jak môžete vidieť, žiadne svetla, táto časť vlastne nesvieti a tá pôjde vlastne, tá sa zatmaví a na konci je taký... Čo to je, Paťo? Povedz nám, čo to je? No, ono to je prebrané z Hot Wheels Treasure Huntu. A to bol tady jeho nápad, takže uvidíme, sám som na to zvedavý, jak to bude vyzerať. A jo, poďme sa do toho. No ne, to zrýkal. Vyhľad si doma až starý, potom ten plameň. Jo. OK. Ja skúsim takú vec, že ja tam skúsim tam napasovať, aby to vlastne aj To rovnakú veľkosť. áno, bo ja tu mám vždycky mám dvakrát to rovnaké. No aby, víš čo, keď budeš dávať túto, takže aby si nepovedal ze spodnú. Dúfam, že ne. Dobre, takže teraz si ukážeme všetky úpravy, ktoré tu sú. Není to že moc, ale postupne si to nejako prejdeme. Takže začal by som klasicky predkom. Tady logá sú v čiernej fólii. Je to vlastne vidieť, že to je fólia, lebo je to trošku už vypálené od slnka. Do budúcna tam dám asi originál logá, čo sa vlastne predávajú čierne. Ďalej tu máme tady toto logo. To sme dali tiež do čiernej fólie, pretože zase opäť, keby sa tam mal dávať fyzicky to logo, že náhrada za nový kus, tak by sa zase musel dať celý nárazník dole a znútra by sa to muselo vymontovať. Potom bezramové držiaky SPZ-ky to musí byť. Jak? Čo? Jak?
Ďalej sa presunieme pod kapotu. Prvé, čo si môžete všimnúť, tak je tu vlastne otvorený filter aj spolu s potrubím, ktoré vedie do turba. No a vlastne výmena tohto sania mi trvala presne 2 dní, pretože som to robil prvýkrát, za druhé nemal som úplne správne náradie na to a za tretie aj tady túto veľmi neprístupné miesto. Potom ďalej tu máme takú územnú krabičku, to tam mám kvôli kunám, pretože dvakrát prekúsali tesnenie pod kapotu a aj hadičku do odstrkovačov. Ďalej tu mám hydraulické spery na kapotu, vie tu držať aj potom v tej nejakej polohe, že do ktorej si ju dám. Ďalej tu máme Sunstrip, je tu vlastne napis Projekt LN, čo vlastne je názov tohto projektu. Dali sme tam vlastne stopy po pneumatikách, aby to bolo o niečo vlastne živšie, aby to nebola len klasická čierna farba. Ďalej tu máme nové disky, je to značka Mack a model je to XLR. Sú to 18-ky, farba je biela. Biela farba znamená, že to je non-stop špinavé. Áno, viem, že je to non-stop špinavé, ale najskôr som chcel vlastne typické čierne disky, ale potom som si povedal, že to chce trošku nejak oživiť, tak som zvolil vlastne to biele a dodal do toho taký lepší efekt, by som povedal. Ďalej tu máme zatmovaciu fóliu na blinkere vo späťakoch. Nie je to ani moc zatmavené, že viditeľnosť je dosť dobrá aj tak. Takže sme sa presunuli teraz do interiéru a hlavnou zmenou, čo tu je, tak je táto radiaca páka veľká, hej. Je tak veľká? Taká veľká. Tak? Taká. Daj. Taká veľká, taká hrubá. Ukáž jak? Taká veľká, taká hrubá. Dobre sa drží. Dobre sa drží. Dobre, dobre. Áno, takže je to vlastne radička od Likewise, čo je firma z Austrálie. Radí sa s tým úplne v poriadku, ako s bežnou pákou, keď sa na to niekto pýta, hej, proste jednotka, dvojka, trojka, štvorka, päťka, šestka. Ako len tá šestka je taká, že musí nad ruku, tak nerobí žiadny problém, takže úplne v poriadku to funguje. Inak je interiér úplne v pôvodnom stave a vlastne potom tady mám ešte tady takú drobnosť. Do budúcna plánujem spraviť určite pásy, vymeniť a možno volant by som prešiel do Alcantary. A inak by to bolo z toho interiéru v podstate všetko. No a teraz sme sa presunuli k zadnej časti a toto už vlastne poznáme. Maxton Ripcon a spoiler, zadný difúzor. Tieto zástienky, tie sú od značky Reliflex. Samozrejme tady máme nálepky sponzorov, čierna fólia na zadnom logo auta. Taktiež nesmie chýbať Instagram. Teraz čo sme robili, tak sme zatmovali túto časť bočnú zadných svetiel. Dali sme tu ku koncu taký plameň, ktorý imituje logo Hot Wheelsu. Takže to je taký malý detail. A to asi všetko. Poďte poďme záver. Poďme. Aj s týmto? Aj s tým. Tam pôjde. Dobre, to by bolo asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Paťo, ty nám chceš ešte niečo povedať? Nechcem. Hodne šťastných kilometrov. A tady vlastne bez Paťa by som, povedzme, že štvrťku toho, čo tam je na tom aute, tak by som tam nemal, pretože väčšinou sa tie veci aj montovali aj tu. Čo sa vlastne týka tých nálepiek, aj nejaké tie menšie upravičky sa tiež robili tu. Takže uvidíme, čo tam ešte vymyslíme a ja sa budem na vás tešiť len u ďalšieho videa, takže zatiaľ sa majte a čaute. Dovidenia.